Dnes tu máme niečo pre silných malých mužov, ale určite to zvládnu aj nežné slečny. Potrebovať budeme prírodniny, to znamená nejaké kvety, listy a podobne. Hárok papiera, kladivo, postačí aj kameň, ak nemáš kladivo, a fixy alebo farbičky na dotvorenie. Postup je veľmi jednoduchý. Hárok papiera prehneš na polovicu. Dovnútra vložíš nazbierané kvety a listy, hárok opäť zatvoríš a búchaš po ňom kladivom až do vyčerpania. Následne hárok otvor, odstráň zvýšky prírodnín, zober farbičky, fixy alebo čokoľvek, čím rád kreslíš a maľuješ a obrázok si dotvor podľa svojej fantázie. Príjemnú zábavu a pokiaľ hľadáš viac nápadov na takéto letné aktivity, určite sa pozri na našom webe www.tvoriveherničky.sk po veľkom balíku tvorivých aktivít na leto, kde podobných aktivít nájdeš až 40.